Mesto Pezinok sa znova zapojilo do celonárodnej súťaže organizovanej ministerstvom dopravy s názvom Do práce na bicykli 2022. Mesto Pezinok sa prihlasilo aj tento rok do kampane do práce na bicykli. Samozpráva sa prihlasila 5. apríla. a Od tohto momentu sa môžu jednotlivé týmy prihlasovať do tejto súťaže. Jednotlivé týmy môžu sa prihlasovať do 7. júna tohto roka. Samotná kampaň prebieha počas celého mesiaca jún od 1. do 30. júna. Prihlasovanie tímov do súťaže ostáva rovnaké ako po minulé roky. Stačí vyplniť online registráciu na stránke wwwdopracena tam vlastne ľudia musia vypísať, prihlásiť svoj tím pod IČO. Sídlo alebo respektíve prevádzka musí byť v meste samozprávy, čiže mesta Pezinok. Môže byť tím zložený minimálne z dvoch, maximálne štyroch členov. Jednotlá firma, organizácia, subjekty môžu postaviť viacero tímov, len tam musí byť dodržaná to podmienka dvoch respektíve štyroch účastníkov. Takisto školy sa môžu prihlásiť s tým, sú tam podmienky, že v deň 1.6., kedy začína táto súťaž, tak musia dovršiť vek 15 rokov. Pokiaľ nie je 15 rokov, môži... Môžu sa takisto prihlásiť, ale musia byť v sprievode dospelej osoby na 18 rokov a prihlasujú sa pod IČOM školy, ktorú zastupujú. V minulom roku skončil Pezinok na 50. mieste z 91 prihlásených súťažných samozpráv. Do práce na bicykli chodilo 21 tímov a celkovo 68 účastníkov. Za mesiac trvania súťaže najazdili Pezinčania takmer 6300 km a ušetrili viac ako 1600 CO2. Všetky potrebné informácie k aktuálnej súťaži nájdete aj na webovej stránke Mesta Pezinok v samostatnej sekcii Do práce na bicykli 2022.